Ahojte milí fankáči, takže moje meno je Lucy, mám 25 rokov. No a momentálne sa nachádzam tuto na krásnom chorvátskom ramene, ktoré môžete vidieť za mnou. Nie, že by tu nebolo pekne, ale dovolenkovú destináciu si predstavujem zrejme trochu inak. No a keďže minulý rok som písala diplomovú prácu počas celého leta, keďže som išla až na druhý termín, lebo slečna si dávala na čas, no a nejako to na ten prvý termín časovo nevydalo, tak som si povedala, že skúsime ten druhý. A vlastne preto som nebola na každoročnej dovolenke, ktorú trávime v Chorvátsku, tak vaša výzva, respektíve vaša súťaž mi prišla veľmi vhod a povedala som si, prečo to neskúsiť. Takže ak by ste ma skutočne chceli potešiť a zabrániť tomu, aby som prázdniny a dovolenku trávila práve tuto, hoci je tu veľmi pekne, tak ma prosím posunte ďalej, respektíve zavolajte mi, ja vám odpoviem na všetky otázky v rámci mojich možností a schopností. Čo viac dodať? Teším sa do Chorvátska. Čaute.